Ahoj! V dnešnom videjku sa bude veľa tvoriť, a to konkrétne s vaši páskami. Tak sa môžeme pustiť rovno do toho. Klávesnica na počítači je taká čierna, nevýrazná, škaredá, a tak ma napadlo, že si ju trošku dozdobím, a to konkrétne s vaši páskami. Použijem tieto rôznorodé 3 pásky. Prvá je s takými, čo sú to mašličky a srdiečka, ďalšia je taká zvierací vzor a posledná je taká skôr vianočná s hviezdičkami. Je to veľmi jednoduché, zoberiete pásku a prilepíte ju na ten konkrétny štvorček, ktorý chcete trošku spestriť, a potom odstrihnete tam, kde štvorček končí. A takto postupujete, až kým nebudete mať hotové všetko, čo chcete krásne dozdobiť. Ak vás nudia jednofarebné laky a v nail arte nie ste veľký preborník, tak mám pre vás tip. Zoberte si vaši pásku, prilepte si ju na nechtík, obstrihajte dookola a zalakujte bezfarebným lakom. Potom už len nechajte uschnúť a máte veľmi zaujímavé nechtíky napríklad na nejaké fotenie. Dlho to nevydrží, ale na to fotenie to bude fajn. Vaši pásky milujem najmä na dekorovanie, napríklad na dekorovanie jedálenského stola, a to konkrétne takto okolo príbora. Je to veľmi efektívne, veľmi jednoduché a veľmi pekné. Často sa mi stane, že nejakú dôležitú poznámku napíšem na lepiaci papierik, ale ten lep vzadu už prestane lepiť a potom, keď si to potrebujem niekde uschovať, je to ťažko, lebo sa to často stráca. Takže v tomto prípade som si zvolila opäť vaši pásky. Jednoducho zoberiem krátky ústrižok tej vaši pásky a ten konkrétny papierik si prilepím tam, kde potrebujem, aby som mala poznámky stále pod nosom. Nedávno sa mi stalo, že som dostala 2 úplne identické kľúče a nevedela som, ako ich od seba odlíšiť. Nemala som po ruke také tie gumené vecičky, ktoré sa dajú na kľúče, aby ste ich rozlíšili farebne. Ale mala som po ruke vaši pásku, tak som si ju takto krásne obmotala okolo kľúčika a vlastne potom som cez ňu urobila s niečím ostrým dnu dierku, aby sa ten kľúčik vlastne dal dať na tú karabinku. No a takto som si ich krásne oblepila, a keď chcete, aby vám to vydržalo dlhšie, nielen na chvíľku, kým si zoženiete ten plastový krúžok, tak si to môžete takto obaliť lepiacou páskou. Čajové sviečky môžu byť rôznofarebné vo vnútri, ale väčšinou sú obalené všetky jednofarebným hliníkom, a tak som si povedala, že ich trošku dozdobím opäť vaši páskou, takto krásne dookola oblepíme. Je to krásne napríklad na Vianoce, keď máte jeden nejaký veľmi pekný motív, ako ja napríklad teraz tento s bielými hviezdičkami. Ale je to výborný spôsob, ako si spestriť akúkoľvek udalosť, kde používate čajové sviečky. Či už tie spomínané Vianoce, svadby alebo narodeniny. S pestrofarebnými vaši páskami si môžete odekorovať napríklad aj ceruzky alebo zvýrazňovače, tak ako ja napríklad tento môj zvýrazňovač, ktorý bol taký veľmi neosobný, nič mi nehovoril, tak som si povedala, že ho trošku skrášlim a že z neho spravím takého poriadneho leoparda. Jedinečnú šelmu medzi kancelárskymi potrebami. Spomínala som všelijaké oslavy a vaši pásky sú práve vynikajúce na dekorovanie napríklad pohárov na podobné slávnosti. Ja som si takto odekorovala tento úplne obyčajný zavaraninový pohár, z ktorého sa rázom stal zábavný pohár na nejaký zaujímavý farebný drink. U nás doma je asi 1 000 000 rôznych káblov a nemáme ani tušenia, na čo ktorý slúži. V takomto prípade si stačí každý káblik obmotať inou vaší páskou a môžete si na ňu napríklad aj napísať, na čo ten konkrétny káblik slúži, a keď potom budete ten konkrétny káblik hľadať, tak stačí si len pozrieť, ktorá je to tá páska, alebo si prečítať názov a máte to. Vaši pásky môžu veľmi dobre poslúžiť aj na dekorovanie rôznych obrázkov, ktoré kreslíte s vašimi deťmi, ale tiež nimi môžete dekorovať napríklad aj rôzne vlastnoručne vyrobené pohľadnice a blahoželania. Ako som ja napríklad teraz použila vaši pásku na blahoželanie pre nášho malého milého kamaráta Samka, ktorý mal narodeniny, a vlastne urobila som to takýmto štýlom, že som tam urobila levíka, pretože on je levíča, a dozdobila som to vaši páskami v takejto forme, že vlastne sú ako keby také dekorácie, také 3D dekorácie vlastne na tej pohľadnici, takto spredu.
Áno. A potom to môžeme použiť aj vnútri, napríklad takto som s tými vašimi páskami dekorovala balóniky. Vy však môžete použiť rôznorodé pásky na rôznorodé obrázky, fantázii sa medzi nekladú. Často sa mi stáva, že máme nejakú zaujímavú fotku alebo obrázok, ktorý by som rada nalepila na stenu alebo niekde inde na nábytok napríklad, ale problém je ten, že keď to tam nalepím s nejakou lepiacou páskou, tak to väčšinou nejde dobre dole. A papierové lepiace pásky sú práve na toto výborné, že ako ich jednoducho nalepíte, tak ich dáte aj jednoducho dole bez poškodenia steny alebo fotky. Dúfam, že sa vám toto tvorivé videjko páčilo, ak áno, budem rada za like alebo aj za odber môjho kanála a budem sa na vás tešiť aj na budúce. Pa, pa!